Funkcie v Exceli na generovanie čísiel. V Exceli sa dajú písať vzorce, to už niektorí vedia, napríklad, že rovná sa 1 plus 1 minus 2, hviezdička 3 je krát 3 a lomitko 4 je delené na 4. 4 základné matematické operátory som tam dal, že výsledok Enter je 0,5. Šípka hore, F2 zobrazí skutočný obsah bunky, Enter prepočíta bunku alebo aktualizuje bunku. Šípka hore delete, vymazal som. Dobre, vzorci začneme znakom rovná sa, to treba vedieť. Ďalej, vzorce majú samostatné menu, že vzorce. A hneď tu taká prvá karta je, že knižnica funkcií a tu nájdeme medzi matematickými funkciami aj tieto funkcie. Alebo opýtajte sa umelej inteligencie, možno tých funkcií na generovanie náhodných čísel je aj viac a umelej inteligencii sa dá pýtať, tak skúsme, no tak rýchlo sa opýtam umelej inteligencii. ChatGPT skúsim, stále sa pohybujeme v Exceli, dobre. Excel, funkcie na generovanie náhodných čísiel. Čo nám povie ChatGPT? Rand, v slovenskej lokalizácii neexistuje žiadne číslo, to neviem, odkiaľ toto beriete, tieto nezmysly. Rand between, to je, že medzi 0 a 2 generuj. Medzi, no dúfam, že nezačali robiť slovenskú verziu, kde prekladali anglické názvy funkcií do slovenčiny, lebo sa to prekladá do češtiny, prekladá sa to do maďarčiny, to je strašný nezmysel. Dobre? No a to nie je všetko, takže radšej sa vrátime sem. Tak pozerajte, rand, aha, sem budem písať. Alebo urobím to takto, že a odtiaľ to budem. Takže toto dám, že Ctrl-B tučné písmo. Rovná sa, keď píšete rovná sa, to znamená, že sa má písať za tým matematický zápis. Prestaňte používať slovička akože matematický výraz, neviem čo je výraz, niečo sme vyrazili, napríklad niekto niekomu vyrazil zuby, alebo auto vyrazilo od štartovej čiary, ale ja si myslím, že niečo píšem, tak môžem to nazvať, že zápis. Že niečo je zapísané, tak zápis. Rovná sa matematický zápis. Idem práve písať. Aha, niečo ponúklo. Malá značka fx krúžku znamená, že toto je názov funkcie. Že by dal teraz všetky funkcie v Exceli začínajúce na r, akože pomôcka, áno, pomôcka, všetky funkcie začínajúce na r. Tu na všetky sú, že rand. Tak píšem r, a, n, d. Dal 3 funkcie. Rand. Vráti náhodné číslo, ktoré je väčšie alebo rovné 0 a menšie než 1. Čiže medzi 0 a 1. Ale jednotka tam nepatrí. Keď robíte dvojklik, on vám tamto funkciu vrazí. Názov funkcie, anglické slovičko, chvála Bohu, nie je prekladané do slovenčiny. Šľak by ma trafilo, keby to bolo prekladané do slovenčiny. Asi ujdem do zahraničia. Alebo začnem používať americký Excel. A medzi ľavú pravú okruhovú zátvorku sa môžu písať také, že vstupné dáta pre danú funkciu, odborne sa tomu hovorí argumenty. Keď ich je viac, tak sú oddelené bodkočiarkami a nie čiarkami. Čiarky sú v americkej verzii, v slovenskej sú bodkočiarky. Preto, lebo čiarka sa používa v slovenčine aj na oddelenie celej časti čísla od desatinej časti čísla. No a predstavte si, toto je taká zvláštna funkcia, ktorá nepotrebuje žiadny argument, lebo rand generuje číslo od 0 po 1. Neviem na základe čoho, ako sú tie výpočty. Enter. A teraz poďte, Ctrl+C, vyberiem cieľovú oblasť Ctrl+V. Čiže kopíroval som tento vzorec do tejto bunky, tu je rand, v tejto bunke je tiež rand, to isté. A vidíte, za každým je to iné číslo. Môže byť, nie? Rand between rovná sa rand, dvakrát kliknite do between, medzi, dajme tomu, že keď máme maximálny počet bodov 5, 0, bodkočiarka je tesne pod escapeom, vľavo hore na klávesnici pod escapeom, 5, čiže minimum, maximum, pravá zatvorka. Generuje iba celé čísla, od 0 po 5. Teraz kliknem, aj takto sa dá kopírovať bunka, že ťaháte za pravý dolný rožtek doprava. Raz je to štvorka, 0, 1, 0, 2, 3, 1. Keď idem opraviť hoci ktorú bunku teraz a enterom ju zaktualizujem, tak tieto náhodné funkcie vzorce sa všetky znovu prepočítajú.
Vidíte? To je trošku taká nevýhoda. No a rent array je zaujímavé, pozrite sa. Rovná sa na d. Ja to viem aj takto robiť teraz, bez myši. Šipka dole na rent array a tabulátorom, nie enter, tabulátorom to tam dosadím. Do jedného riadku, bod kočiarka, tam je taká maličká nápoda, že stĺpce. Stĺpce sú 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, do 8 stĺpcov, čiže 8 buniek vedľa seba, bod kočiarka, minimum chcem mať 1, bod kočiarka, maximum bude 100, bod kočiarka a že či majú byť generované celé čísla alebo desatiny celé, dvojklik. Dá tam tzv. Dátovú konštantu logickú konštantu true, že pravda. Pravá zatvorka okrúhla, čiže do jedného riadku 8 stĺpčekov, 8 buniek vedľa seba, od 1 po 100 a true znamená, že iba celé číslo. Keď kliknem sem s výrazným modrým okrajom túto oblasť, funkcia rent array je taká zvláštna, to je tzv. Funkcia poľa alebo dynamická funkcia, alebo ako sa to nazýva, hej. Proste, že generuje pole hodnôt alebo množinu hodnôt. Dobre, ale to, čím tomu hovorili v minulosti, je, že funkcia poľa, pretože pole hodnôt generuje field. Dobre, v našom prípade dáme tomu množinu hodnôt. Výborné, že? To znamená, že keď teraz túto 18, že deleteom vymažem, zmiznú všetky. Ešte raz, rovná sa na d, šipka dolu tabulátor, jeden riadok bod kočiarka, 8 stĺpcov bod kočiarka, minimum chcem 0 bod kočiarka, maximum 100 bod kočiarka a celé číslo šipka dole tabulátor. Pravú zatvorku dokonca netreba písať. Pri takomto jednoduchom vzorci, ktorý obsahuje iba jednu funkciu, si on tú pravú zatvorku dopíše sám, čiže enter. Hotovo. No a máme to. Tak toto nejako funguje, ešte za chvíľku sa k niečomu dostaneme. A teraz by sme chceli, konečne máme tento príklad, že ChatGPT. Pre tieto úlohy sme mali, to nám generoval ChatGPT, že minimum 0, maximum 2. Ale ja chcem dať rôzne maxima. Tu hore to urobím. Takže to na záver si vyriešime a máme za tým. Predovšetkým potrebujem vložiť pred jednotku nový riadok. Ako pred jednotku? Keď kliknem na bunku, hoci ktorú v prvom riadku, menu domov máte aj príkaz vložiť riadky. Hotovo. Ja to zvyknem robiť aj takto. Na tejto dvojke pravé tlačítko myši vložiť. A máte to. Dobre. Takže tu napíšeme, že max dvojbodka tabulátor. Vymyslíme si maxima. Tu je 2 body, tabulátor 3 body, tabulátor 1 bod, tabulátor 3 body, tabulátor, posledná otázka je ťažká, tá je až za 5 bodov. Enter. Toto sú maxima. Môžem to aj takto že vybrať a môžem tu urobiť takéto orámovania. Dokonca by som mohol aj takto nejako zvýrazniť, že poznámka tieto bunky. Toto sú maxima. A teraz toto vymažem, delete a vygenerujem náhodné čísla od 0 po 2 v tomto stĺpci, v tomto od 0 po 3, od 0 po 1 a od 0 po 5. Asi takto. Rovná sa rand between šipka dole tabulátor. Od 0 bod kočiarka po, kliknite na túto bunku a teraz tlačajte kláves F4, alebo dobre, aby ste videli, čo sa deje. Začiatočníci to nevedia, čo sa deje, pokročilejšie vedia, čo sa deje. F4 budeme neskôr stlačať, Enter. 0. A teraz treba len nakopírovať tento vzorček dole. Skúsme to robiť takto, že najprv, že Ctrl+C, pomocou Shift a šipka dole len vyberiem tieto Ctrl+V, pretože tam budú niektoré nezmysly. Keď je tam takéto mriežky znamená, že sú tam príliš široké dáta na zobrazenie. Keď robíte dvojklik, hodnota. Otvorte, aký je tam vzorec. Od 0, ja som nepísal, že od 0 po 2. Keby som písal od 0 po 2, v tej prvej bunke, v tejto, tak to máte vyriešené. Nie, že tu sú 2 body, Enter. Takže teraz môžem urobiť, že dvojklik totiž kopíruje smerom dolu a mám od 0 po 2. V poriadku. Lenže môže sa vám stať, že o 3 týždne chcete túto istú tabuľku použiť, lenže tentoraz úlohu 1 dáte až na 3 body. 3 Enter. Keby som dobre tu urobil tieto vzorce, hneď sa to vygenerujú náhodné dáta od 0 po 3.
tomto prípade musím aj tu zmeniť trojku a dvojklikom nakopírovať dole. Dvojklik je v Exceli perfektné na programovanie. Vidíte, už niektoré dáta sú 3. Perfektné kopírovanie, dvojklik, že kopíruje sa smerom dolu, až pokiaľ sú vľavo nejaké dáta. Odbornejšie sa to robí takto. Tu necháme 2 Enter. Dvojklikom otvorím. Od 0 po. Kliknete sem po bunku D2. D2 je pamäťová bunka, v ktorej je momentálne hodnota 2. Takže keď v budúcnosti zmením túto hodnotu na 3, tak D2 logicky bude 3. Tak tu sa dosadí trojka, logicky. D2 je akože pamäť D2. Bunka D2. Dobre? Lenže stane sa to, že keď budem tento vzorec, keď budem kopírovať o riadok nižšie, kto vie, ten už vie, že vzorec o riadok nižšie nebude mať 0 bodkočiarka D2, ale 0 bodkočiarka D3. Lebo on by chcel pracovať s týmto riadkom totiž. Takže dejú sa také zázraky, že stlačajte F4 dovtedy, kým tam bude, chcem dole kopírovať, takže D pred D dolár, pred D F4 stlačam opakovane. Keď opakovane stlačate D, tak 2 doláre, 1 dolár, 1 dolár bez dolárov. 2 doláre, 1 dolár ja potrebujem pred D dolár. F4 dosadí znak dolár. To sú tzv. Absolútne adresy, to si sem napíšeme, to mohla byť inak samostatná kapitolka, ale už to máme teraz. Keď máte dolár pred D, tak to znamená, že keď budem kopírovať tento vzorec doprava, tak D je nemenné, to som presne nechcel, jasné. F4 musí byť dolár pred dvojkou. Keď budem kopírovať tento vzorec dolu, tak to znamená, že aj v tom triadku bude D dolár 2, D dolár 2. Ten dolár je taký predradený znak, príkazový, hovorí sa tomu aj prefix, príkazový, ktorý spôsobí to, že keď budem kopírovať tento vzorec dolu, nebude sa dvojka meniť na trojku, štvorku. Čiže všade v týchto riadkoch, tu v týchto bunkách bude D dolár 2. Hovorí sa tomu absolútna adresa bunky, v tomto prípade poloabsolútna. Absolútna by bola taká, keby aj pred D bol dolár. Takže Enter. A teraz to dvojklikom nakopírujem dole. Upraví sa to všade maximum 2. Výborne. No a pred D som preto nedal dolár, pretože tento vzorček môžem kopírovať aj doprava a vtedy D sa zmení na E, čiže dosadí sa tam E2, F2. Takže teraz potiahnuť doprava, lenže tu sa nám pokazil pravý okraj bunky, sa nám pokazil, nevadí. Super. Dvojklik, vidíte tu je, že E2, super, Enter. No a teraz vybrať a dvojklik. 4 bunky hromadne sa nakopírujú dole a máme to. Vidíte, tu máte až po 5. Tu až po 3. Tu max 1. Funguje to. Čiže keď napíšete prvý vzorček dobre pomocou rand between, super, D dolár 2, tak to perfektne funguje. Trochu to zúžim. Keď chcem mať všetky stĺpčeky rovnaká šírka, vybrať, niektorý z nich nastaviť šírku a všetky sa zjednotia. Dobre? Takže takýto zápis znak dolár pravé alt plus UO. On si tam dal formát odtiaľto vľavo. My tam chceme dať formát normálny. Dobre? Vo vzorci F4 dosadi doláre. Takže hovoríme o absolútna adresa bunky s dolármi. Dobre, to dám, že červeným písmom a B. Kto toto nevie, tak nevie Excel. Že čo to je? Dobre? Znak dolár pred danou súradnicou spôsobí nemennosť danej súradnice. Enter dám, dobre. Pri kopírovaní vzorca. Pri kopírovaní vzorca do inej bunky. Nemennosť danej súradnice. Lebo Excel štandardne robí tak, že keď napíšem rovná sa
táto bunka plus táto, Enter, a idem to kopírovať dolu, tak tu je G16, H16. Logicky, že? Tu bude G15 plus H15. Logicky. Ale keď toto dvojklikom otvorím a tu dám F4 doláriky, tak a teraz to budem kopírovať dolu. Čiže tu je H10, tak ja tvrdím, že aj tu bude $H, $10. Dám Escape, dvojklik, $H, $10. Čiže stále sa počíta, vidíte, s touto dvojkou. Vo všetkých týchto vzorcoch sa počíta s týmito dátami. Tieto dáta plus iba táto bunka. Dobre? Dolár. Na to sa to používa. Tie doláre. Občas je to potrebné. Delete. Takže zároveň sme sa naučili aj, že čo to je absolútna adresa bunky vo vzorci. To je s dolármi. Dobre? Dám tam príklad, že napríklad pravé alt o A, pravé alt o 1. Dobre, že prvá bunka, jej absolútna adresa je $A, $1. Dobre. Tak. Funkcia generovanie čísel máme za sebou a ešte sme aj tu sa naučili absolútnu adresu bunky vo vzorci. No ale na záver ešte tie funkcie na generovanie čísiel. Tu všade sú vzorce. Keď dáte inak meno vzorce, pre tých, čo sú pokročilejší vzorce, tak tu je, že vraj zobraziť vzorce. Ctrl a čiarka, klávesová skratka. Všetky vzorce teraz vidíte, rand between, len bolo by dobre trošku rozšíriť stĺpce. Čiže tu všade sú vzorce. A to znamená, že bohužiaľ tieto vzorčeky s tým rand, náhodné číslo, random je v angličtine náhodný, tak všetky tie vzorčeky, vždy keď nejakú bunku editujete, sa chcú prepočítať, čo je škoda. Zobraziť vzorce vypínam. Tak na záver, dajú sa z týchto všetkých buniek urobiť konštanty, akože len čísla a vzorce vymazať. To sa dá urobiť. Čiže keď chcete v Exceli zrušiť vzorce a aby sa ponechali v bunkách iba výsledky vzorcov, na to nemáte bohužiaľ tu na príkazové tlačítko niekde. Ja by som sem okamžite dal také príkazové tlačítko, že vzorce vymazať, nechať iba výsledky. To sa dá. Ale na to tlačítko nemáte. Mohlo to byť tu vo vzorce a jedno tlačítko. Dalo by sa tam doplniť, kto vie trošku lepšie Excel a tzv. Makrá, vedel by na to urobiť makro. Dobre, takže ak chcete iba výsledky nechať a vzorce zrušiť, dobre, čiže vzorce zrušiť, nechať iba výsledky, tu dáme Ctrl B, toto si opravíme dvojklikom, že absolútna. Vzorce zrušiť, nechať iba výsledky, tak môžeme dať farbičkou tento raz asi aj zelenou. Dobre, tak tomu sa hovorí, že chcete robiť prilepiť. Dobre, tak vybrať oblasť. Ctrl plus C. Dobre. Potom pravé tlačidlo myši na cieľovú bunku. A potom vybrať, prilepiť iba hodnoty, alebo ako hodnoty. Čiže vybrať oblasť buniek, skúsim iba tieto, Ctrl+C, v tej istej oblasti, lebo ja by som to mohol aj sem, pozrite sa, tu. Práve tlačítko myši a toto 1, 2, 3. Možnosti prilepenia, že iba hodnoty. Dvojklik, toto je číslo 0. Dobre, tu sa medzi tým zmenilo, lebo rand stále, keď som otvoril túto bunku, toto sa stále prepočíta. Ale vidíte, že tie číselka tu zostali a vzorce tam nie sú. Keď to chcem nechať tu, vybrať Ctrl+C na 0 prvej, teda pravé tlačítko myši, 1, 2, 3, ťuk. Toto sú už konštanty a toto sa bude, keď stlačím F2, tak tie dole sa budú stále prepočítavať. Čiže teraz to robím pre všetky. Vybrať Ctrl+C, akože chcem kopírovať, ale prilepiť chcem pravým tlačítkom myši iba hodnoty. Výborne. Vidíte, tu je 0, tam už nie je vzorec. Kliknem sem, tu je 4, tam nie je vzorec.
Zbavil som sa vzorcov. Toto vybrať a delete. Dobre, takže už sme sa naučili aj čo to je, že prilepiť iba hodnoty. Vzorce zrušiť, nechať iba výsledky. Hovorí sa tomu prilepiť hodnoty. Tak, máme to za sebou, takže funkcie na generovanie čísla máme za nami, nemusíme sa tomu ďalej venovať a sú to teda tieto také tri zaujímavé funkcie, ktoré sa píšu do vzorcov. Hotovo.